Vítame vás tu v sále, aj pri televíznych obrazovkách. V priamom prenose Superžena od 6 do 88 rokov. Toto je prvá súťaž, ktorá rozšírila svoje vekové kategórie a vníma ženy a dievčatá ako ženy a dievčatá, nie ako vek. Privítajme súťažiace, ktoré prišli z rôznych kútov našej vlasti na toto nádherné miesto. Predstavíme si naše krásavice. Som Lea, som nadpozemský šik a rada pýtam pozornosť. Moje meno je Rešpekt. Nenahovorím veľa a rada vrtam, kde sa dá o je a... Volám sa Dáša, žijem pre rodinu a sem som prišla dokázať, že za niečo stojím. Volám sa Karin, milujem smiech a dobrú náladu a samozrejme verím na priateľstvo. Ja sa volám Paťa a mám veľmi veľa odvahy. A chlapci ma majú radi. Volám sa Veronika, som žiačka prvého ročníka, testujem si vlásky a rada kreslím po chodníku kriedami. Najradšej kreslím húsenice, netopiere, pavúky a slimáky. Dobrý večer. Mám vysoké IQ a dobrú prácu. A to mi zatiaľ stačí. A volám sa Antónia. Som Regina. Bojujem za práva žien. Každá žena má právo na dobrý účest. Volám sa Mica a som nesmelá, ale už nechcem byť nesmelá. Som taká normálna žena. Žena ako má byť. Co má cici i lici. Brsia a zadok. Mama mi dala meno Ľudmila. Preto mám rada ľudí.